Čaute priatelia, vítam vás pri mojom druhom vlogu. Je sobota, vybral som sa na prechádzku aj s týmim. Ideme navštíviť veterné mlyny. Počasie nemáme nejaké extra moc. Už keď sme prichádzali autom, tak sme videli, že bude pravdepodobne pršať. Kopce boli celkom tak už v čiernych mrakoch. Uvidíme, no, aké to bude. Budem sa postupne hlásiť celej cesty. Samozrejme, pridám nejaké videá. Takže zatiaľ čaute. Ako môžete vidieť, za mňou sa nachádza celý veľký veterný mlyn. Sú tu akurát nejakí ľudia, takže pravdepodobne ho opravujú, natierajú podľa farby. Nejaké vrtule z neho sú dole, ako môžete vidieť. Takže akurát je v rekonštrukcii. Prestalo nám pršať, výhľad tu z kopca je krásny, ale niekoľko kilometrov stade to je ďalšia vyhliadka, takže presúvame sa tam na ešte vyšší kopec. Pekný deň vám želám zatiaľ a vidíme sa v ďalšom videu. Zišiel som dole od mlynov. Ďalšiu zastávku som mal vlakový tunel, ktorý je krásne spravený s vežičkami. Ale už keď som bol pri objekte blízko, tak som zistil, že kvôli železnici je úplne zavretý a absolútne nedalo sa tam prísť ani na nejakých 100 metrov. Možno okolo 150 som bol od toho celé zarastené, nič som absolútne nevidel. Takže na konci cesty ma čaká ešte jeden tunel. Uvidíme, hádam, tam sa lepšie dostanem. Teraz ideme na najvyšší kopec, výhliadku, kráčame lesom. Timinko vládze ako šialený, ja už som zadýchaný. Ideme do kopca asi 15 minút a pôjdeme iba hore, hore, hore. Nie je to síce také ako na Slovensku, ale treba aj tu šlápať. Thank you.
Tak, už sa nachádzam pod kopcom, kam sa chcem dostať. Nie je to nič moc veľké. Aj v tom lese sa to nejako akosi zrovnalo, takže šlapanie nebolo potom až také. Aby ste videli, že kam sa idem práve dostať. Tak, toto je ono. Trošku to klame, ale presne. Tam je nejaký vrchol a potom ešte pokračujem ďalej. Asi na niečo vyššie, neviem úplne presne. Uvidíme, no. Niekde hľadám nejaké miesto, kde si na chvíľočku sadnem, otvorím si pivko a zapálim si cigaretu, lebo zatiaľ som sa ešte nezastavil. Myslím, že alebo dúfam, že čoskoro sa vám budem hlásiť už z mojej prestávočky občerstvovacej. To som sľúbil. Zastali sme pri jednej bráničke, cigaretka, pivko. Smedný som ako kôň. Ešte nie som na vrchu kopca, už sa tam blížim. Ale už aj táto polka, čo som vyšlapal, mi dala celkom zabrať. Nejako som vyšiel z kondičky. Každú chvíľu niekoho stretám, čo tu chodí na koňoch. Teraz akurát prichádza nejaká rodinka s deťmi. Tiež sú asi na prechádzke. Príroda je krásna. Tamto hore možno vidíte ľudí na koňoch. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť koní. Krásne. Ešte sem hore sa musím dostať. Akurát niekto stade schádza. Tiež so psíkom. Takže dopijem svoje pivko a pokračujem ďalej. Čaute všetci, podarilo sa mi dostať na samý vrchol. Počasie je perfektné, fúka vietor, asi to pravdepodobne budete počuť aj vo videu. Takisto prší, takže veľmi super, ale výhľad celkom dobrý, takže absolútne nevadí. Je tu celkom krásne, aj keď chladno, lebo ten vietor ako fúka. Nie je to nič príjemné. Budem potrebovať asi nejakú kúštik lepšiu bundu. Teraz idem dole a smerujem k ďalšiemu tunelu. Uvidím, že či sa tam dostanem nejako lepšie. Akurát tak kúkam dole. Tak vyzerá to na celkom zaujímavý zostup. Dúfam, že sa mi veľmi nebude šmýkať. Lebo nejako to tu klesá. Niekto ide oproti a šlápe celkom stúha. Takže uvidím čo ako. A ozviem sa vám zase, keď budem niekde dole. Idem sa radšej trošku držať, nech nespadnem. Prichádzame k mestu. Timinko si myslím, že v aute bude spať ako zaťatý. Končí nám chodník, takže bude musieť prejsť na druhú stranu. Autá chodia ako bláznivé každú chvíľu. Aspoň dúfam, že dobre idem, lebo fakt nie som si istý. Či po podstanicu alebo ako. Idú nejaké autá, postavíme sa trošičku nabok. Akurát som pod tým železničným mostom, ktorý sme prechádzali. Samé auto, snáď sa aj nedostane na druhú stranu. Ale predsa áno. Poď. Takže podarilo sa nám to. Šlápeme už za Evkou. A stavíme sa niekde v obchode.
a potom domov. Uvidíme, že či náhodou sa aj po obede niekam nevyberieme trošku. Ale myslím, že malý tým už možno bude mať celkom aj dosť dneska. Máme nejakých 12 km za sebou. Takže zdravím vás, priatelia. Radím aj s celou rodinou. Užívajte pekný víkend. Peťo, keď pôjdeš do Wetherspoonu, pozdrav Roberta. Takisto Miro, drž sa v tom Taliansku. Makajte, kurva. Zarob nejaké ďubáky, aby si prišiel na návštevu, na dovolenku. Miško, ty len pracuj, ale opatrne. Však vieš, čo zdravotné problémy, takže to poznáš. A pozdravujem aj rodičov, ktorí pravdepodobne teraz makajú. A dúfam, že si pozrú toto video. Čaute. A ešte jednu vec som zabudol. Radím raňajky, kurva, raňajky. Chápeš?